Ako jednoducho zamerať takúto žalúziu, aby sme my nemuseli chodiť na nameranie k vám, aby sme sa nemuseli nič pýtať za to, že ideme zamerať žalúzie, ale vy nám len pošlete rozmer. Je to veľmi jednoduché, tak počúvajte, ak máte žalúziu alebo nemáte, vysvetlím v oboch prípadoch. Ak nemáte žalúziu, tak idete od lišty, od tejto lišty, ktorá tu je pod túto lištu, ktorá tu je, zameriate vlastne šírku. Ak máte žalúziu, tak ju kľudne vyhrniete, alebo ak máte takto žalúziu, že už je tu osadená a chcete novú, tak si zoberiete tento list, od tohto listu po tento list, to je vlastne šírka žalúzie. Výška sa meria tak, ak nemáte žalúziu, to isté zmeriate aj vrch a spodok, teda od lišty po lištu a pridáte 5 mm, 5 mm. Ak máte žalúziu takúto, tak stačí, keď dáte meter na ten nosník a dáte dole, zmeriate len po lištu, po koniec lišty a nepridávate nič, pretože ten nosník je nad úrovňou lišty, takže nepridávať nič. Veľmi jednoduché, pre opakovanie si to pustíte znova.